Takže Bumšakala, vítam vás z nového videa, moje meno je Martin Hebert. Dneska som sa pre vás rozhodol spraviť veľmi zaujímavé video, ktoré mi napadlo počas dnešných bohoslúžieb. K tomu sa ešte dostaneme. Momentálne sa nachádzam vo svojej garáži. Mám garáž v garážovom dome na Vinohradoch, ktorý sa volá Garáže Vinohrady, nečakane. Tu väčšinu času parkujem svoje auto, čiže ak by sa náhodou z vás niekto pýtal, že kde mám auto, tak mám ho v garáži. Dneska by som sa chcel s vami porozprávať o jednej veci. Na tento rok som si dal ako novoročné predsavzatie, že čo ja viem, že veci, ktoré mám rád alebo kam chodím, čo ostatní ľudia budú na 100% odsudzovať, že to budem mať na saláme, že na to budem kašľať, čo si ostatní ľudia o tom myslia. A v tom spočíva to moje predsavzatie na rok 2025, že ostatných ľudí, ktorí nie sú mojimi blízkymi, nie sú mojimi kamarátmi, keď budú mať problém s tým, kam chodím, alebo že čo pozerám, čo sa mi momentálne ľúbi, tak mňa to absolútne nebude zaujímať. Už minulý rok som začal s týmto. Zatiaľ sa mi to darí. Ako som už aj hovoril, bol som dneska na bohoslužbách, chodím už niekoľko rokov do apoštolskej cirkvi na Pereckej 38. Pravidelne sú tam bohoslužby o 9:30, čiže týmto videom vás aj pozývam. Perecká 38, prvé poschodie. A ešte zvyknem do tejto istej cirkvi chodiť aj v piatok. Vtedy máme vlastne Connect, čo je dorast pre mládež. A ten zvykneme mávať o 17:00. Čiže aj tam ste pozvaní, ak máte od 13 do 25 rokov. Neviem presne, aké je tam vekové rozhranie. No, bohoslužby môžete prísť od 0 do 100 rokov. Tam to není vôbec vekovo obmedzené. Čiže toto je vlastne prvá vec, za ktorú by som sa mohol hanbiť, že tam chodím. Ale nehábim sa, pretože ma to nezaujíma, čo si ostatní o tom myslia. Potom ďalšia z takýchto podobných vecí je to, že som sa opäť vrátil k jednej rozprávke, ktorú som zbožňoval ako tínedžer. A znovu ma tak schytila a je to Monster High. Tam sú aj tie seriály dobré, čo sú na YouTube, ale tam mňa určite najviac bavili filmy. Určite jeden z mojich najobľúbenejších filmov je Boo York. Jedna z mojich najobľúbenejších postav je určite Draculaura. Je to vlastne upírka, ktorá je vegánka, že jej je z mesa zle, čo je zaujímavá kombinácia. A je to vlastne Drakulova dcéra. A už ste si mohli všimnúť, že na niektorých sociálnych sieťach alebo tak som sem tam dával, čo ja viem, nejaké pesničky, nejaké pozadia. A toto je jedna z vecí, za ktorú by som sa mal hanbiť, ale nezaujíma ma, čo si myslia ostatní okolo mňa. Každopádne
iné veci sa v mojom živote až tak nezmenili. Všetko je po starom. Momentálne čakám na Poppy Playtime Chapter 4, ktorý vychádza už 30. januára. Som už nedočkaním bez seba. Či ako sa to hovorí. A neviem sa už dočkať. A určite to budem hrať. Aj by som z toho spravil livestream naživo, ale tam by nikto nedošiel aj tak. Čiže toto je to, čo som chcel týmto krátkým videom povedať, že ak niekam chodíte, alebo ak pozeráte niečo, čo si myslíte, že za toto ma ľudia budú odsudzovať, to radšej nebudem zdieľať, tak pamätajte si, čo som vám v tomto videu hovoril, že ľudia majú niekedy krátkodobú pamäť, že čo ja viem, že sa niekde pošmyknete pri autobusovej zastávke a do pol dňa väčšina ľudí na to zabudne, lebo majú svoje problémy a svoje starosti, čiže fakt týmito vecami by som sa vôbec nezaoberal. Robte si čo chcete, choďte si kam chcete, pozerajte si čo chcete, proste tí ľudia, ktorých to zaujímajú, si vás nájdu, tých, ktorých to nezaujímajú, sú dve kategórie. Prvá kategória je, že vás budú ignorovať, že im to bude absolútne jedno. Druhá kategória je to, že sa vám budú vysmievať, vás budú ponižovať, budú si z vás robiť srandu. Ale väčšinou takíto ľudia sú takí, že buď v živote majú takú nudu, alebo majú, čo ja viem, problémy a ventilujú si to na vás. Čiže vy najlepšie, čo môžete spraviť, je úplná ignorácia. Totálne, ďakujeme svetlo, totálne ich ignorovať a to spravíte najlepšie. Ospravedlňujem sa za koktanie. Budem sa snažiť to strihom zachrániť. Neviem to ovplyvniť. A to je vlastne bonus. Koktanie. Moje koktanie. Mal by som sa za to hanbiť. Mal by som byť taký, že... Ale je mi to absolútne jedno, čo si ostatní o tom myslia. Buď to pochopia, alebo nie. Mňa to nezaujíma. Čiže ak sa ti toto dneskajšie video páčilo, určite daj palec hore, napíš mi do komentára, čo si o tomto celom myslíš. A ak máš odvahu, tak mi môžeš kľudne napísať dolu do komentára niečo o tebe, že za čo by si sa mal hanbiť, ale nehambíš sa. Či už je to, kam chodíš a to, kam pozeráš, teda to, čo pozeráš, čo už som už miliónkrát spomínal, to, kam pozeráš. Dobre, už z prostosti trepem, už hlúposti trepem. Zdieľajte toto video, ak si myslíte, že sa stotožňujete s mojím názorom. A vidíme sa na budúceho videa. Neviem kedy, tieto videá sú ako také prekvapenia, taký Kinder Surprise, Kinder Joy. Takže tak. Takže lajkujte, komentujte, odobrajte ak chcete. Adiós!